Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré nesú celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia pozostáva zo 4 videí, ktorými sa usilujem podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou je vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas teda následne aj taký mentorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že trochu sa zabavíte aj teraz. Určite to nie je o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach venujem. Jedno vám ale zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre tú práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne tak, ako boli zverejňované na YouTube. A týmto klipom už ideme vlastne do finále. Našou poslednou 7. témou je Zbytočne sa neponáhľajte a toto je už 4. video s týmto motívom či sloganom. Ako som spomínal minule, jeho hrdinom, podobne ako pri záverečnej prednáške 6. témy, bude opäť Magnus Carlsen. A tento raz tu budeme mať také dva v jednom. No, čo tým myslím? No, dozviete sa za chvíľu. Naša hlavná partia dnes bude Radžabov Carlsen z Talovho memoriálu v Moskve z roku 2012. Radžabov zahral jazdec F3. Ukážeme si však ešte aj partiu Khan Capablanca. Ono totiž, tieto partie uvidíte, že veľmi úzko spolu súvisia. Carlsen pri svojom výkone bol práve inšpirovaný tvorbou Capablancu a touto konkrétnou Capablancovou partiou, ktorá je známa, ktorou Capablanca vlastne už na sklonku svojej kariéry pekným technickým výkonom prehral pomerne silného súpera. No, partia Khan Capablanca šla jazdec C3, strel C5, jazdec F3, D6. Khan teraz zahral jazdec A4. No, tu sa dá hrať D4. To je dobrý ťah. Bielý teda obsadzuje centrum, nutí čierneho k výmene. Tu bielý môže bojovať o výhodu v tejto pozícii.
No, ale Kanovým hlavným záujmom v tejto partii bol predovšetkým so silným súperom, s bývalým majstrom sveta dosiahnuť remízu, tak nevyvíja nejakú prílišnú aktivitu, aspoň rozhodne nie v otvorení. Jastec A4, strelec B6. No. Nakoniec tu zahral teda D4 a biely pritom získal dvojicu strelcov, čiže nemožno ani ten Kanov postup nejak príliš prísne hodnotiť. Za to čierny si otvoril A stĺpec pre väžu. To bude mať význam v ďalšom priebehu. Došlo k výmene, dáma F6. Capablanca sa snaží o výmenu dám. Objektívne v tejto koncovke nebude mať čierny z počiatku výhodu. Určite nie, dokonca aj biely bude stať pomerne príjemne. Teraz napríklad po ďalších vývinových ťahoch rozšáda jazdec G6, tu mohol biely bojovať o výhodu ťahom jazdec B5. A kam však pokračoval A3, prišla rozšáda, veža D1, jazdec C6. No a teraz urobil prvý taký pozičný ústupok. Zobral na C6. To umožňuje presun B pešiaka smerom k centru a vlastne vylepšuje tú čiernu pešiakovú štruktúru. No. Silnejšie, a Capablanca sám to poukázal, na to je strelec C1. A biely potom postupne sa bude snažiť presunúť tých svojich pešiakov na dámskom kríle na biele polia. Zahrá B3 a A4. No, bude mať nejakú priestorovú prevahu. Tu stále rozhodne nemožno hovoriť o nejakej výhode čierneho. Jazdec berie C6, Capablanca zobral pešiakom, prišiel strelec D2. No znovu, strelec má ísť na C1. Už vieme, s akým cieľom a akou myšlienkou. Na veža A4 by prišlo B3. No. To veža A4 spomínam preto, lebo na strelec D2, čo sa stalo v partii, skutočne prišlo veža A4. Teraz B3 nejde a nejde ani strelec B3, pretože visí pešiak na E4. No tak musí ísť strelec na D3, kde stojí pomerne pasívne. No, čierny centralizuje jazdca, strelec C3, F6. No, keby čierny sa usiloval len o vyrovnanie, tak už teraz môže zobrať na D3 a previesť hru do koncovky rôznofarebných strelcov. No, ale Capablanca teda sa spolieha na svoju techniku a drží napätie. Tu aktívne pokračovanie je F4. Bielý vykopne toho čierneho jazdca z E5. No, trošku oslabí pešiaka E4, k výhode to zrejme viesť nebude, ale rovnováha stále ostáva zachovaná. Kan však, Kanove ambície v tejto partii som už opísal, on bol veľmi, zahral veľmi skromne, miesto F4 pokračoval jednoducho F3. Veža E8, veža F2. No a hovorí si však, aký plán tu môže, aký aktívny plán tu môže mať čierny. No prišli ďalšie výmeny, ktorými si čierny rozvezuje ruky pre ďalšiu nejakú aktivizáciu svojich pešiakov. Strelec C8, kam pokračoval SF1. A aj tu ešte stále je tu ten motív dostať do hry tých pešiakov dámskeho krídla. Veža A1 prichádza do úvahy s ďalším B3 a A4. To bolo silnejšie a aktívnejšie. Postrelec F1 zase a okamžitá výmena je tak trochu ústupok. Keď už teda výmena, tak vymeňme aj tú aktívnu čiernu väžu. Väža D4 je silnejšie. Tu vlastne jeden pár väží zmizne zo šachovnice, tomu čierny nezabráni, bude musieť zobrať na D4. A bieli sa približí k dosiahnutiu svojho cieľa a to je práve tá remíza. Strelec A6, väža krát A6. Dobre, teraz čierny má určité plány, ako môže zosilovať svoju pozíciu. Prejde kráľom do centra, potom po C5 ustúpi jazdcom, pripraví postup B pešiaka. Ale toto všetko je budúcnosť. Sice už možno nie až taká vzdialená, ale ešte stále nevynucuje to takú reakciu, akú si vybral Kahn. A to, že priamo zobral toho jazdca na E5. Teraz už je citeľné, tu je citeľné to, že čierny stojí príjemne. Čierny má takú peknú, kompaktnú pešiakovú štruktúru, má prevahu na dámskom krídle, v centre zdržiava nejaké ambície bieleho. Ako tu už je jasné, že čierny ešte bude proste ďalej hrať a že tak skoro tá partia neskončí remízou.
A obzvlášť, keď Kan pokračoval ťahom veža D3, tak je trochu priestoru treba obsadiť nejaký ten priestor, lebo ináč to obsadí súper a stlačí nás. Dostane nás pod výraznejší tlak. C4 bol dobrý ťah. No, po C4 expanzia čiernych pešiakov na dámskom krídle a v centre je veľmi skomplikovaná. No, a čierny ostane asi len pri tej pohodlnejšej pozícii. Nič také strašné sa zatiaľ nedieje teda. No, po veža D3 došlo B5. Veža D2 C5. Už ne to vyzerá inak a čierny v budúcnosti môže pripraviť aj postup D pešiaka. Takže pripraví C6, D5. No, tak zatiaľ teda Capablanca manévruje, privádza kráľa do hry, ale už sa teda ten moment blíži, ešte bude treba samozrejme pokryť toho pešiaka na D6, to je dôležitou súčasťou toho plánu. No, tak prišlo kráľ D2. Kráľ D2, Kan stále sa nevyjadruje, proste nepodniká nič aktívne, tak možno na mieste bolo niečo ako H4. To by skomplikoval čiernemu ten minoritný útok, čo uvidíme v partii. No, po kráľ D2 totiž čierny asi správne najsilnejšie pokračovanie je veža D8. Práve s tou myšlienkou, čo som hovoril, C6, D5. No. Capablanca šiel vežou na B8, po veža C3 zahral G5. Čiže nejaký ten minoritný útok, tam má vlastne čierny len troch pešiakov proti štyrom na kráľovskom krídle, no ale ich postup dokáže vytvoriť bielemu slabiny. H3 prišlo H5. No, čiže v nejaký vhodný moment čierny koketuje s postupom G4, že ten postup aj presadil o pár ťahov. Bielý tomu bránil ťahom veža H1. Možno silnejšie bolo kráľ E3, ťažko povedať. No. Po veža H1 prišlo veža D4, kráľ E2, veža G8. No ale veža D3 čierny zatiaľ nemá záujem o zjednodušenie, nemá záujem hrať len čiste vežovú koncovku, tak tou vežou ustúpil. Veža HD1 a teraz zahral G4. Tak je sporné, že či teda nemá ešte trochu zosilovať tú pozíciu. Kasparov napríklad, ktorý komentoval túto partiu, doporučil veža B8. Veža H1, tá veža sa vracia, tým pádom znovu zamedzuje to G4 a čierny to spraví inak. Vráti sa na G8, teraz nejaký prípadný postup H4 umožniť čiernemu zahrať G4 výhodne, to nie je nejaké extra dobré za bieleho. A inak hrozí vo vzduchu visí aj C3 a aj ten postup C6, D5. Proste čierny sa pohráva s viacerými myšlienkami, má tá jeho flexibilná pešiaková štruktúra mu dáva prevahu. No. V partii sa teda stalo to okamžité G4, no a po tej výmene asi mal sa vrátiť na ten otvorený stĺpec Kan. No. On zahral kráľ E3 a H stĺpec obsadil čierny, veža H8. Veža B3, veža H2, veža D2, veža D4. Dobre, teraz výmena veží je nevýhodná pre bieleho, tak teda ustúpil vežou. A C6. No, tak zatiaľ, ako bielý je pod tlakom, ale zatiaľ napríklad keby zobral na G4 principiálne, pokral F6, má možnosť veža D3 vymeniť pár veží, tak ešte stále si uchováva možnosti protihry. No, silnejšie podľa všetkého je C4. Veža C3, král F6, teraz teda sa bielý sa nedostane k tomu veža D3 a keď zahrá B3, tak sa trochu uvoľní, ale ešte stále má čierny pozičnú prevahu. Tá veža teraz je prakticky nenapadnutelná na tom, stojí fantasticky na tom D4. No, a bielý má slabých pešiakov na G stĺpci. No. V partii sa stalo miesto F krát G4, veža C3. Na teraz chybovala aj Capablanca. No. Teraz má hrať veža H1. S tým, že po bráni na G4 pôjde veža na F1, no a potom teda postupujem tými pešiakmi v centre. Napríklad G3, C4, po G5 idem D5. Tu tá pešiaková falanga v tom centre je veľmi silná. A čierny má veľmi reálne šance na výhru. No. To G3 síce vyzerá tak, že vlastne oberá bieleho o možnosti brať na G4 a získať tým nejakú protihru, ale v skutočnosti bielý práve teraz nevyužil možnosť tú protihru získať ťahom F4.
po f4, veža h4, f krát e5, síce dokáže zobrať pešiaka e4, ale za to padne aj ten pešiak na, na g3. A pozícia sa zjednoduší a bielý mal veľmi reálne šance tú partiu zachrániť. Túto koncovku by pravdepodobne neprehral. Navyše teda hovorí sa, že vlastne Capablanca, vtedy bola partia po 40 ťahoch prerušená a Capablanca svojom súperovi dokonca ponúkol remízu pod podmienkou, že pečatil ťah F4. Keby zapečatil ťah F4, tak partia tou remízou aj skončí. A F4 skutočne bol najsilnejší ťah, po ktorom bielý znovu sa dostane do hry. No. Khan však zahral veža D3. Celú partiu nepodnikal nič a teraz opäť znovu zahral taký nič nehovoriaci ťah a to sa mu stalo aj osudným. No, prišlo veža H1, F4 sa tu oneskorilo jeden ťah a to rozhodujúcim spôsobom. Veža F1. Ten král sa na F3 už nedostane. A vlastne jediný výsledok F4 bolo, že bielý výrazne oslabil svojho E4 pešiaka. No, teraz po brani na E5, král D2, príde C4, po výmene veži dominantný král, aktívna veža, táto vežová koncovka je beznádejná pre bieleho. Tu teda bielý nedokáže udržať obranu. Pretože stratí minimálne toho E4 pešiaka, povedzme po C3, král E5, král E3, príde veža F4 a už ten pešiak teda padá. Už ho nedokáže pokryť. No stalo sa miesto toho F5, král F6, C3. Podarilo sa síce vymeniť tie veže, ale teraz tá centrálna falanga rozhodne partiu. Vlastne ten pešiak F5, ktorého má bielý voľného pešiaka, ten bude odtrhnutý od svojich susedov a tí pešiaci v centre sa valia dopredu. Po B3, veža A1 je možná ešte čistejšie riešenie. Capablanca zahral C4, čo je minimálne skoro rovnocenné. BC4, BC4. No a teraz na král C2 príde D4. Tí voľní pešiaci utekajú dopredu. Hrozí priamo vidlička na D3. Na král D2 pôjde veža na A1. Aj táto pozícia je vyhratá pre čierneho. No, v partii prišlo král E3, veža A1 a bielý sa pokusil o nejakú zúfalú protihru na kráľovskom krídle. No ale toho stojí prakticky všetkých pešiakov, ktorí tam má. Pretože toho posledného C3 si nepokrie nádlho. Na veža E3 príde veža B3 a po král G3 príde D4. No, a padne C3 pešiak a pozícia bieleho sa rozpadá. No. Po král bere G3 samozrejme, prišlo veža krát C3 hneď, král H4, Capablanca až dokonca precízne. Veža C1, G4, posledná šanca bieleho, no keby bol na ťahu po G5 ešte nejakú tú protihru má, no ale to samozrejme čierny nedopustí. Prišlo D4. Čierni pešiaci sa hýbu a tí bieli sú zablokovaní. Veža A2, D3, už to netrvalo dlho. Král G2, veža E1, král F2, veža krát E4. Khan Capablanca, Moskva 1936. Carlsen, v Carlsenovej partii vznikne podobná štruktúra a on sám ako išiel vlastne po stopách tejto Capablancovej partie, aj to sám uviedol potom na tlačovke, že Capablanca mu bola ako keby vzorom. No, tak šachová tvorba neexistuje vo vzduchoprázdne. Aj tí najlepší šachisti dneška proste sú si vedomí tých svojich predchodcov a pokiaľ je to možné, tak z tých úspešných vzorov tých silných šachistov minulosti sú schopní čerpať, sú schopní z nich vytvoriť zmysluplné analógie. A niečím takým bude aj táto partia Rajabov-Carlsen. No, kde už teda v druhom ťahu Rajabov hral úplne inak. Prišlo jazdec F3, jazdec C6, zahrala sa škótska hra. Strelec C5, jazdec krát C6. No tak nie je účelom tohto klipu robiť nejakú teoretickú prednášku. Okrem jazdec C6 sa tu hráva strelec E3 alebo aj jazdec B3. Myslím, že práve tieto ťahy, najmä ten posledný z nich, sa hrávajú v súčasnosti viac. No, po jazdec bere C6 prišlo dáma F6, tu hrozí priamo mat na F2, čiže tomu musí teda bielý čeliť. Dáma F3 sa hralo. Čiže bielý, škótska je vlastne trochu o tom, že bielý sa snaží získať lepšiu pešiakovú štruktúru,
a dokonca je ochotný za túto cenu ísť aj do koncovky pomerne skoro. No. Napríklad v variante dáma F3, gebre F3, B krát C6, tu pokračuje bielý strelec E3. Väčšinou teda. No. A vzniká taká zaujímavá pozícia, obidve strany majú svojho dvojpešiaka, ale tu bielý môže dúfať aspoň nejakú takú menšiu prevahu. Či už teda po ústupe strelca na B6 alebo po brani na E3, tí bieli pešiaci na tom kráľovskom krídle sú takí pohyblivejší, mobilnejší a bieli má takú aspoň miernu nejakú iniciatívu alebo plus. No. Tak Karl sa nemenil dámy, aspoň nie teda okamžite, respektíve on sám nemenil dámy, k výmene dám nakoniec pristúpil čierny, ale až o pár ťahov neskôr. Ďalšie dve možnosti sú, no dáma berie C6 určite nie je ideálne, možno brať pešiakom. Dnes najpopulárnejšie, najviac materiálu je na D berie C6. Tento ťah má tiež svoj zmysel, vlastne uľahčuje čiernemu vývin. No, tu po jazde C3 strelec E6 tie čierne figúry hladko vchádzajú do hry. Nedostatkom tohto ťahu je, že vlastne čierny má horšiu pešiakovú štruktúru. Tu má čierny majoritu, na dámskom krídle má 4 na 3, no ale tá je znehodnotená tým dvojpešiakom na tom C-stupci. No, čiže túto na tom dámskom krídle si ťažko nejakého voľného pešiaka vytvorí v budúcnosti. No. Carlsen teda zahral ešte iný ťah, zobral B berie C6. Zobral teda smerom do centra. No, prišlo dáma G3. Tak tu sa bielý zase vyhýba tej výmene dám na chvilinku. Ale neviem, či to je ideálne. Viac sa hráva jazdec D2. D6, jazdec B3, postrelec B6, A4, A5, strelec D2. Bielý už chystá nejaké to strelec C3, chystá dlhú rošadu. Tu už čierny z pravidla berie. No, a hraje jazdec E7. Tak má toho citlivého A5 pešiaka, ale za to má protihru v centre a prípadne na kráľovskom krídle. Toto sa hralo vo viacerých partiách a čierny tu má pomerne slušné výsledky. No, je tu skoro 200 partí a výsledky čierneho sú mierne pod 50%, čiže v podstate tu drží rovnováhu, dá sa povedať. No. Po dáma G3 to vyzerá byť aktívne, ale bielý vzhľadom na ten tlak na F2 nemá to také jednoduché s dokončením vývinu. No, prišlo D6, jazde C3, dáma G6 zahral Carlsen. No, hralo sa už aj strelec D4 a aj to asi stačí k rovnováhe. No, pokiaľ sa teda tu sa dokáže čierny nemusí meniť tie dámy, tu môže získať plnohodnotnú hru aj bez toho. Má tlak proti bodu E4, na F3 prišlo F5, dáma C3, strelec D7. Toto je partia Nihu a Jakovenko. No, čierny dokončil vývin a došlo k veľkému zjednodušeniu. No, táto koncovka, podobná koncovka vznikne aj v našej partii, ale tu má čierny potrhaných pešiakov na tom kráľovskom krídle a táto koncovka je zhruba vyrovnaná. Aj partia skončila remízou nakoniec. Carlsen však pokračoval dáma G6, prišlo strelec D3. No. Zaujímavý ťah je, čo sa aj hral vo viacerých partiách, je strelec D2, tak bielý pohráva sa s myšlienkou dlhej rošady, prípadne príprava dlhej rošady po F3, aby teda po dlhej rošade dáma bere G3 nemusel brať F5-šiakom, čo je antipozičné. No. Ale tu čierny získa dobrú protihru. Veža B8, postrelec D3 a nemusí brať toho pešiaka na B2, na čo by prišlo jazdec A4, zahra strelec D4. No, táto pozícia je tiež nejasná a ako tu čierny nemusí sa až tak veľmi obávať tejto pozície. Postrelec D3 teda došlo jazdec F6. Jazdec A4, ten strelec teda najskôr ustúpil na D4, čím vlastne provokuje bieleho zahrať C3, no a potom sa ten strelec vráti na B6 a keď bude chcieť mať bielý nejaké perspektívy, ťažko nájde nejakú perspektívu pre toho jazdca a nakoniec ten jazdec aj v našej partii, to tak bude aj vo väčšine partii, z ktorých táto pozícia vznikla, že ten jazdec bude brať na B6. No, čo sme videli už v tej partii Can Capablanca, to
trochu pomáha čiernemu, lebo vylepšuje mu tú pešiakovú štruktúru, dáva mu to otvorený stĺpec pre väžu. No. Zatiaľ teda nebral na B6, Radžabov spravil rošádu. Pokiaľ by zahral F3, sa už nedostane k rošade a čierny má možnosti pokračovať vo vývine. Zahrám strelec E6 alebo jazdec D7 môžem hrať a toho jazdca umiestním na E5. To sme videli vlastne tiež v tej kapablankovej partii, že ten jazdec teda, kým ho Kan nezobral, tak tam hral pozitívnu úlohu. Rošada teda prišla a teraz už Carlsen neváhal a tie dámy vymenil a skočil jazdcom na G4. No, ten jazdec je tu otravný práve. Po tej rošade je ho ťažké vyhnať. K tomu F3 sa môže dostať vlastne biely len vtedy, keď naozaj zoberie na tom B6. No, prišlo strelec F4. Tak aj táto pozícia vznikla v zopár partiách, ktoré sa hrali, obi dve vidím, že sa hrali neskôr ako tá naša. A tam už biely postupoval, už teda vychádzali tí hráči asi aj z toho, čo si ten Radžavov užil počas partie s Magnusom, ako trpel, tak pochopili, že treba trochu viacej toho priestoru obsadiť. A to som už spomínal vlastne v tej partii Khan Capablanca. No, tak napríklad v partii Zhang Inarkiev prišlo B4. Strelec E6, jazdec B6, AB6, A4. No dobre, zase máme toho jazdca, síce máme na E5, to je všetko pekné, ale biely má solidnú pozíciu a tu ťažko môžeme hovoriť o nejakej prevahe. Vlastne. No, ten bod A4 je pokrytý, strelec F7, veža B1, no, partia skončila aj remízou nakoniec. Strelec F4 však nie je nejaká priama chyba, no, prišlo F6 a ďalšia partia bola tiež medzi čínskymi šachistami, Yu proti Zhangovi, ten zobral hneď na B6. Jazdec B6, AB6, F3 a teraz teda bral priamo na E5. No. Také, Zhang zobral D5-šiakom, zobral symetrický po A4, král E7, král F2, tu nemá biely vôbec, tu nemá čierny žiadne problémy, biely nemá žiadne problémy. No, veža C1, tá pozícia je vyrovnaná. Tu má protihry dosť. No, príde veža na C4, keď bude treba a tak. Myslím, že veža krát B4 sa hrálo v partii, ale po veža C7 nemal biely problém. Vrátime sa k tej pozícii, keď bral na E5, no, tak F krát E5 sa núka, no ale tu opäť môže biely trochu expandovať na tom dámskom krídle. A nemusí byť nespokojný, no tu má dostatok hry, to toho A4 pešiaka môže aj tlačiť ďalej, môže zdvojiť veže na stĺpci. Pozícia stále ostáva približne vyrovnaná. No. A rozhodne tie plány, ktoré realizoval ako Capablanca a tak aj neskôr Magnus, tak tie v tomto prípade neprichádzajú do úvahy. Radžabov zahral veža D1. Prišlo H5, strelec E2, strelec E6. No a teraz teda už usúdil, už mierí na toho A pešiaka, tak už tu už usúdil, že už treba zobrať. No ale tá veža odišla z toho A stĺpca a k A4 sa tu biely nedostane. Tak zahral len skromne A3. Prišlo král E7, F3, jazdec E5. Král F2, B5. No a A4 je nadlho, je skoro natrvalo, je zamedzené, nakoniec biely zahrá A4, o vyše 20 ťahov neskôr, už v inej situácii. Tam už pravda už bude pod pomerne silným tlakom. No. Tak toho jazdca z E5 je teraz ešte ťažšie vyháňať, pretože F4 oslabuje pole G4, to sa rozhodne nejak pripravovať, postup F4 sa nechce a aj jazdca nechávať na E5 no tiež sa príliš nechce. Hoci nie je jasné, ako by teraz čierny zosiloval, konkrétne v tejto pozícii, ako by zosiloval svoje postavenie, tak zrejme by to bolo niečo spojené s postupom C5 a B4. No. Tak Radžabov sa rozhodol, že toho centralizovaného jazdca sa zbaví. Zobral na E5 no a tu už máme jasné tie kontúry tej partie Capablanca. No. Pravda, tá výhoda, jednak Radžabov je teda silnejší šachista ako Khan
A aj tá výhoda, čo tu má čierny, tá je minimálna. Tá je malá, pretože navyše došlo už aj k výmenu páru veží. Tu vôbec nie je jasné, ako vlastne by mal čierny ďalej postupovať. Tí pešiaci bieleho nie sú na základných pozíciách, sú na A3 a C3. No, čiže treba pripraviť nejakú expanziu na tom dámskom krídle. Tak Carlsen sa najprv vracia vežou, kráľ E3, teraz G5, aj tento motív poznáme, strelec D3. No a ide pomôcť kráľ. Ten kráľ smeruje až na B6, aby potom mohol čierny presadiť postup C pešiaka. A C6 pešiak pôjde ďalej a potom sa bude môcť pohnúť aj C7 pešiak. A tá veža, nechce pomáhať veža s tým postupom C5, C4, aby nedošiel čierny o H-stopec. Veža A1, strelec B3, to zamedzuje A4. Keby náhodou bielý chcel hrať A4, tak až inokedy, neskôr. Kráľ C8. Mal bielý teraz zahrať strelec C2, mal sa pokúsiť prejsť do vežovej koncovky, no tak to je námet na premyšľanie, ako stále čierny stojí príjemne, ale ako tá pozícia bieleho ešte stále nemôžno povedať, že má čierny nejakú rozhodujúcu prevahu alebo niečo podobné. No. Opýtame sa počítača, ako to hodnotí. Počítač stále to hodnotí tú prevahu čierneho ako malinku, minimálnu. A takto ešte peknú chvíľu ostane. No a preto pri hraní takýchto pozícií tu ani nemôžno hovoriť o realizovaní výhody, pretože tá výhoda je herná a pri meniacich sa situáciách teda tam musíme pružne upravovať plány, ktoré máme. Ako keď sa snažíme nejako tú výhodu stupňovať. No. A ako v tejto situácii teda ešte stále nejde o nejakú výhodu takú príliš hmatateľnú. No party sa stalo miesto, strelec C2 sa stalo kráľ F2. Kráľ B7, kráľ G3, OK, tak aby náhodou nezahral kráľ G4, tak prišiel strelec E6. Veža A1, kráľ B6. Veža C1. Ťažko tu bielý niečo podnikne, no tak teraz na A4 napríklad by prišlo asi veža A8. Toto asi nechce dopustiť zrovna. No. Veža C1, došlo to C5 avizované. Veža A1, C4. No dávame síce pešiaka na pole farby nášho strelca, na biele pole, ale čierny to potrebuje, ak chce predsa len trochu pritlačiť na tú bielú pozíciu. Kráľ C2, kráľ C5. Veža E1, C6. Strelec B1. No dobre, a čo teraz ďalej? No, keď zahrá čierny D5, no tak to bielý vezme, čierny je nútený hrať kráľom, tým vlastne nič nedosiahol, iba si rozbije pešiakov. Čierny chce pripraviť postup D5, ale na to potrebuje mať kráľa inde, a to na F6. Tak začína ďalší veľký pochod kráľa. Kráľ smeruje na F6 a potom príde k expanzii v centre D5. No, tak bielý zatiaľ nepodniká nič. Teraz sa uvoľnil ťahom A4. B berie A4, prišlo veža A1. Veža B8, veža A2. Ale čierny realizoval ten svoj plán. Teraz už tá veža nie je na E-stupci, čiže ten kráľ nemusí dojsť až na F6. No, tak môžeme okamžite zahrať D5, prišlo CD5, EDP, CD5, strelec A4, kráľ D6. Strelec C2, D4. Dosť sa zjednodušila pozícia, už zmizlo pár pešiakov, už každý má len po štyroch pešiakov a tie dve figúry teda. Ale je cítiť, že teda ten postup toho D pešiaka, ten silný voľný pešiak, že môže postupovať aj ďalej, že to teda dáva čiernemu šance. Že tu tou aktívnou stranou je čierny a že teda stále ešte biely sa musí pozorne brániť. No, tak zatiaľ, Rajapov je zatiaľ na výške. Prišlo strelec E4. No, ten strelec dostal vlastne oporný bod. To D3 samo o sebe, ten pešiak sa neprebije až do dámy. Keď bude pešiak na D3 na výše, to umožní bielemu za istých okolností zahrať B2, B4. S tým, že vlastne čierny bude mať síce pešiaka na B3, ale toho D3 pešiaka stráti. No, čiže tu zase stále bielý vybudoval novú líniu obrany. Išlo veža B6 a teraz išlo kráľ E2.
No, ten král ide smerom na dámske krídlo, chce prevziať to krytie slabého pešiaka B2 od veže a tým uvoľniť ruky pre protihru veže. Carlsen zahral G4. No a teraz mal pokračovať v tom pláne. Král D2 je bezpečnejšie. Tu môžeme si pozrieť rôzne možnosti, ale ani jedna z nich nedáva čiernemu nejaké reálne šance na výhru. Dáva mu len praktické šance. No, povedzme, keď zahraje G3, no tak zahrám král C1. No, a po strelec H3, no, snaha proste brutálne uvoľniť toho G pešiaka, no tak práve včas je bielý na to, aby toho pešiaka zlikvidoval. Vlastne dojde len k výmene pešiakov. No, pokiaľ teda čierny hraje, povedzme, strelec D5, snažíme sa prejsť do vežovej koncovky. No dobre, tak král C1, D3, veža A5. Tu má bielý tiež protihru. D2, nebudem brať na D2, zahrám král D1, to je bezpečnejšie a po výmene veži môžem dať šach. Král E6 a ani teraz nemusím ešte brať, môžem útočiť na tú slabinu. No, tu nemá čierny reálne šance na výhru. To platí aj vtedy, keď po král D2 čierny vymení pešiakov. Strelec D7. No, král C1. D3, veža A8. To bol vlastne plán bieleho. Uvoľniť ruky pre vežu. Skúsme teda ešte iný postup. Skúsme král E7, král C1, D3, veža A5 a teraz král F6. Dobre, ten pešiak je krytý. Teraz je možno dobrý moment pre výmenu na G4 a zahrať B4. Toto som spomínal, že tento postup vlastne tým, že bielý strelec sa dostal na E4, bielý má túto možnosť, no po CB3 strelec berie D3. Obidve strany majú po dvoch pešiakov, ten čierny pešiak B3 je pomerne ďaleko, ale bielý ho kontroluje. Tam má bielý kráľa, má tam aj strelca, veža tiež môže bojovať s tým voľným pešiakom. A strašne málo je strašne málo materiálu je už na šachovnici. No, tu už to ťažko si predstaviť, že by v tejto pozícii to skončilo už inak ako remízou. No. Čiže král D2 teda bolo spoľahlivejšie ako F berie G4, čo sa stalo v partii. No, teraz prišiel strelec G4, král D2, ten strelec sa teda vrátil na E6. No a znovu vlastne bielý mal byť dôsledný, mal teda realizovať to, čo chcel, mal toho kráľa dať na C1. No. Král C1 je správny ťah a teraz teda čierny, keď zahrá strelec D5, to je vlastne analogické oproti tomu, čo sa stalo v partii, akorát partii to bude oveľa silnejšie, oveľa mocnejšie. Strelec D5, král D5 a tu môže teda včas vymeniť na D4 veža A8. Veža G6. Dobre, ten G pešiak toho už nestihneme ani ubrániť, ale táto pozícia je remíza. Tu na už sme v pozícii, kde teda je 7 kameňov na šachovnici, toto si môžeme skontrolovať, tieto pozície sú na nete, to sú tzv. Table bases a toto je vlastne teoretická remíza. Tu čierny teda má praktické šance na výhru, má určite, bielý sa ešte musí aj brániť presne, ale pokiaľ teda nespraví bielý nejakú výraznejšiu chybu, tak by mal by tú koncovku udržať. No, on nakoniec dvaja pešiaci proti jednému na jednom krídle, no samozrejme je tam dosť aj vyhratých pozícií, toto nie je jedna z nich. Proste táto pozícia je zatiaľ ešte stále obrany schopná a tu by túto koncovku by Radžabov mal udržať. No. V partii sa miesto král C1 sa stalo král C2. A problém je v tom, že teraz D3 bude môcť prísť so šachom. Prišiel strelec D5 a Radžabov zobral na D5. No a na to práve prišiel D3 šach. No. A keď aj drží tých strelcov na šachovnici, no tak tu už stratí teda pešiaka a tá blokáda nebude dostatočne silná. Král E3, strelec D5, strelec H5, idem kráľom na D7. No tak môžeme si pozrieť nejaké varianty, postupne čierny nakoniec zosili tú svoju pozíciu. No tak začneme povedzme strelec G4, veža A5, dobre, král D6, veža A2, musím sa vrátiť, srdca 6,
Strelec D1, veža B7. Teraz už tá veža je voľná k tomu, aby prešla na kráľovské krídlo. Keď sa bielý pokusí o nejakú protihru, tak príde E4. Veža berie B3, veža H7 alebo veža G7. No. Veď B3, veža H7. Král D4. No. Snažíme sa rozohrať teda figúry, ale príde strelec D5. C4, no a veža B4, strelec krát B3, no teraz ešte C4, krále E4, to je škoda, no, ale ja si podržím si toho pešiaka, král C3, veža B8, a čierny stále má pešiaka navyše, tí jeho pešiaci nie sú až tak silne zablokovaní, napríklad na král D4 už hneď vyhráva D2. Hrozí veža berie B3 a proti tomu nie je dobrej obrany. Hrozí aj D1 dáma. No. Tak miesto strelec G4 teda skúsme niečo iné. Skúsme strelec D1. Král C7, veža A5, král D6, veža A2. Dobre, teraz čierny ide veža B5. Si počká a teda chce ísť kráľom na C5 a potom až bude prevázať teda tú vežu na kráľovské krídlo. No, na veža A6, kráľ C5, veža A2, príde sa C6. Teraz nejaké strelec A4, teraz tá vežová koncovka je prehratá. Tá veža sa musí vrátiť, čierny príde vežou na H7, po veža A5, kráľ D6, túto blokádu neudrží. Tak miesto strelec A4 zahráme strelec G4, no veža B8. Zase sa veža musí vrátiť a už čierny teda prejde na to kráľovské krídlo a prenikne vežou s rozhodujúcim efektom. No, tak to je veža A6, tak nebudeme teda ťahať tou vežou, tak skúsime to držať tak, že len teda proste šliapeme vodu s tým strelcom. Príde C6. Strelec E6, E4. No, na veža A4 je čierny pripravený zahrať strelec D5, čo si bielý nijak nepomôže. Tak SF7, stále šliapame tú vodu. A už tá veža ale prejde na to kráľovské krídlo. Teraz král B6, veža F5, veža D7. Po ceste pohrozíme ťahom D2, strelec H5, veža G7, dorazili sme tam, kam treba. Král D4, veža G1. No a po král C4, D2, už za toho pešiaka bude musieť bielý dať figuru. Už teda čierny má strelca navyše, no a to postupne uplatní, pochopiteľne. No. Čiže strelec G6, D3 tiež nezachráni bieleho, no ale to platí aj po strelec krát D5, lebo teraz nebude Carlsen hrať ako král berie D5. To znovu prejdeme do tej koncovky, čo sme spomínali. Tu bielý môže aj toho G5-šiaka dať a dokáže sa zachrániť. A pokiaľ teda čierny priamo presadzuje svojho D5-šiaka, tak bielý ho zlikviduje. No, tu naremizuje hneď. Čierny tu nedokáže vyhrať, pretože vlastne nemá nejaké miesto, kde by sa dokázal ukryť kráľom od tých šachov zo spodku, od tej bielej veže. No. A to neplatí po D3. Král D2, král D5. Král E3, už prišlo veža G6. Veža A5, král E6. No a teraz tá pešiaková koncovka je beznadejná. Výmena veži k ničomu nevedie, pretože ten bielý pešiak na B2 je zafixovaný a ten čierny voľný pešiak vlastne rozhodne partiu, čierny ešte ďalší ťah môže byť E4. No a potom už len ide kráľom postupne, zahrá E4 a ide kráľom postupne zobrať toho G5-šiaka. Pokiaľ sa bielý snaží uvoľniť, tak tí čierni pešiaci sú jednoducho rýchlejší. No, čierny má dvoch voľných pešiakov a tí sú už ďaleko za polovicou šachovnice, za to, čo ten bielý na G2 ešte ani není naštartovaný. No, tu má čierny zaparťahu dámu. Dobre, tak pešcovka teda nie. Tak nie veža A6, tak skúsme B3. Skúsme sa takto nejako uvoľniť. No veža G4, král E4, ešte dáme jeden šach, král E3, král F5. B krát C4, šach. Teraz zatlačím toho bieleho kráľa. Na král D2 príde král E4 s ďalším braním na G2. No. A král F2 nepomáha tiež. Na to idem král F4.
Na e5 nemôže zobrať biely, lebo to príde král berie e5, král krát g3 a d2. Čierny teda síce už má len jedného pešiaka, ale ten už nebude dlho pešiakom, za chvíľku je z neho dáma. No. No a inak zahra čierny e4 a bude mať dvoch spojených voľných pešiakov v centre, ktorí sú podstatne ďalej ako tí bieli. Veža d5, ideme e4. No. Zahraš teraz veža d8, tak môžem už aj d2 dokonca. Veža f8, král e5. Veža d8, pokus chytiť tých pešiakov, no veža d3, nepodarilo sa, nevyšlo. Čierni pešiaci prerazili. No, ale to platí aj pre c5, e3, král f1, e2, král e1, no teraz král e4. Tým si kryje, s tempom pokryje pešiaka na d3 a ďalší ťah už bude brať na g2. No, po veža d4 šach ide král e3 samozrejme. A na veža h5, veža g2. Opäť tí pešiaci sú oveľa ďalej a už vlastne prerazili. Tak ešte posledný pokus, král f2. Veža f6, no ale keď teraz ustúpime pasívne, tak čierny veľmi ochotne ide dopredu tými pešiakmi. No veža h1, tu už bielý nemá prakticky čím hrať a čierny ide kráľom zjesť toho pešiaka na g2. No a zároveň aj hrozí veža f1. No dobre, tak nie na E1, skúsme ísť na E3, vtedy príde na F1 veža. No, a hrozí veža F1 s ďalším, veža E1 s ďalším veža E2. No, opäť teda ani tuto nedokáže udržať tú obranu. Tak Radžapov vyšiel kráľom na E4, ale aj túto partia pomerne rýchlo skončila. Prišiel šach, král F3, veža F4, král E1 a teraz veža F1. No, túto pozíciu sme vlastne spomínali. Tu hrozí veža F1, veža E1, veža E2. No a proti tomu nie je veľmi dobrej obrany. No, keď zahrá bielý nejaké G4, tak príde ten šach a už ten král musí na základný rad a tí čierni pešiaci sa pohnú. Veža C5, no to je nejaká protihra, ale tá protihra nie je dostatočne silná, pretože tí čierni pešiaci tí sú oveľa ďalej. No, teraz už hrozí mat na B1 a hrozí aj postup pešiakov do dámy. A partia končí. Ona skončila, v skutočnosti skončila tu po veža F1 a Radžapov sa vzdal. No, tak, taký precízny technický výkon, na záver teda ten super pod tlakom, proste v tej kritickej chvíli spravil jeden nepresný ťah, druhý nepresný ťah a potom teda tá záverečná chyba bola ten ťah král C2. A to už tá obrana neznesla, to už po strelec D5, teda tá obrana tu padá. No. Tak ten náš klip, ten už má poradový číslo 28 a už nám končí a je vlastne čas sa rozlúčiť. Tak by som sa vám chcel poďakovať za váš čas, aj za váš záujem, zhliadnutia, aj lajky. A vítané sú aj ďalšie nejaké podnety, ktoré nás z Bratislavskou šachovou akadémiou môžu motivovať pri tvorbe nových klipov alebo iného šachového obsahu. A dúfam, že táto séria vás zaujala a ostanete nám verní aj v budúcnosti. Tak zatiaľ teda sa lúčim s vami a dúfam, že nie nádlho.